Áno, mám nové vlasy. Bola som v kaderníctve a takto som z neho vyšla, takže takto to teraz bude. Každopádne, ahoj všetci, vidíte v dnešnom videu a dnes tu máme druhú časť unboxing random veci, ktoré som si objednala z internetu. No a dnes tu budú veľmi super veci, pretože... Možno ste už zahledli niečo v miniatúre, takže ja sa celkom teším na tento diel. Ak ste nevideli predošlý, tak si kliknite túto, áno, túto, ak správne ukazujem, ak nie, tak túto. Samozrejme, nezabudnite mi dať odber, sledujme na mojom Instagrame. Čo skoro vyjde môj merch, takže na to sa môžete tešiť už naozaj čo skoro, ja viem, že vám to sľubujem už dlho. Napíšte mi do komentáru ešte, aké videjka by ste odo mňa chceli, lebo už tak trošku mi dochádzajú nápady. Tak ja by som začala úplne s prvou najtop vecou, ktorú som si objednala. Tí, čo poznáte seriál Money Heist, tak pochopíte, prečo som si to objednala. Objednala som si tento oblek, ktorý vám sem dám, ktorý majú proste všetci v tom seriáli, lebo tí, čo ho poznáte, tak viete, o čom to je. A ja som veľkým milovníkom tohto seriálu, tak som si povedala, že si ho musím objednať. Ako ja som ho videla už aj napríklad v Stradivariuse, ten oblek za nejakých 30 eur, ale ja som išla na AliExpress a tam celý set za nejakých 10 alebo 15 eur, tak proste neberte to, hej. Chceme sa na to pozrieť, ako ja sa priznám, ja som to už rozbalila, lebo to sa proste nedalo. Ale idem vám to ukázať. Takže, ako prvé sa tam nachádzala táto maska. Nehovorte mi, že toto nie je proste skvelé. A ono to je celkom aj identické, akože si myslím. Ďalej je tu tento krásny šušťakový oblek, do ktorého sa samozrejme oblečiem, samozrejme si dám na seba tento fit. Je z takého veľmi tenkého materiálu, ale veľkosťou sedí dobre, čo som prekvapená. A tu som si ho objednala iba v S-ku. A potom k tomu boli ešte takéto rukavice, čože akože je dosť cool, som si najprv ani nevšimla, ale už som si ich všimla. Takže myslím si, že som pripravená ísť vylúpiť nejakú banku alebo čokoľvek, čo budem chcieť. A ešte dokonca k tomu bolo pribalené aj rúško, ktoré tiež akože rozbalila, ale proste takéto obyčajné rúško, na ktorom je takto maska Dalího a píše tu La Casa de Papel, takže toto sa mi bude podľa mňa veľmi hodiť, ako vyzerá dobre, on trošku smrdí, ale podľa mňa je dosť pekné a aj dosť také, že je pohodlné. Takže asi nebudeme zdržiavať a idem si ho na seba obliecť. Proste takúto vec, to už fakt akože to si toto objedná. Ja pre vás do videa. Tak, normálne som si do toho dala už nohy. A to vyzerá dobre. Čiže musím sa normálne usadiť. Bude to taký materiál trošku, no, že? Má to aj takto kapucňu, akože... Oh my god! Čistá Tokio je zo mňa. Mňa to strašne baví, preboha, to je sranda. Haha! Poďme na tú masku. Však tu vyzerá úplne skvel. Môžem ísť na casting do Money Heist 5. Teraz sa práve točí. Ono to vyzerá tak dobre, podľa mňa. Takže ahoj všetci, vítajte v dnešnom videu. Dnes som si raz pripravila haul, čo všetko som ukradla z banky. Keď som natočila video z Jančučík a ukazovala som jej, že mám tento oblek, tak mi dala strašne dobrý nápad na video a to, že by som mohla natočiť, teda chceli by sme to natočiť spolu, že v týchto oblekoch proste pôjdeme na verejnosť na celý deň a budeme sledovať reakcie ľudí. Ako podľa mňa by to mohlo byť strašne cool, takže dajte mi vedieť do komentárov, či by ste takéto video chceli. A taktiež zanechajte like, pretože ja si myslím, že by to bolo strašne super, kebyže vymyslíme niečo také na Halloween, chápete, aby to nebolo zase také, že si niekto bude mysleť, že chceme fakt vykradnúť nejakú banku. Ale ak by ste sa niekto chceli pridať, kľudne píšte, zháňame armádu. Takže ja hodnotím túto kúpu na 10 z 10, pretože nič lepšie za 15 eur na AliExpresse nezoženiete. Potom poďme rovno na ďalšiu vec. Tu ste už asi možno niektorí videli, ale možno ste všetci nevideli minulé video. S mojimi ružovými vlasmi, ale bolo to pôvodne kúpované na toto video. A áno, je to parochňa. Proste objednala som si do tohto videa parochňu z AliExpressu, keďže možno niektorí viete, že som prešla pár vlasovými premenami cez karanténu. No a natočila som o tom video a zakomponovala som tam aj túto parochňu, akože iba tak. Inak by som si ju skúšala v tomto videu, ale keďže som si ju skúšala už tam, tak si ju nebudem skúšať teraz, lebo ide z nej aj celkom bordel a nechce sa mi ju proste dávať, ukážem vám iba fotku, ako v nej vyzerám.
Tak si to predstavte, neviem, proste nechce sa mi to dávať. A mohlo ma to stať tiež koľko, neviem, do nejakých 10 eur. Fakt nemám na čo míňať už asi, ale myslím si, že táto parochňa akože nie je až taká zlá, jedine tak na ten vrch. Čo som sa aj pýtala ľudí, ako proste mi na to reagovali, tak proste ten spod vyzerá dobre, len ten vrch je taký celkom neuveriteľný, lebo to je taký proste silný prechod, taká čierna. Keby to bolo proste akože celé ružové, alebo možno také niečo slabšie, také svetlejšie, tak by to vyzeralo lepšie. A teda aspoň som si nemusela zase ničiť svoje vlasy a farbiť si ich na ružovo a mohla som si aspoň vyskúšať, ako by to vyzeralo, kebyže v budúcnosti idem na ružovo. Takže tak, proste nebudem si obliekať, no, dávať na vlasy. Ale hodnotím ju tak 6 z 10, lebo nebola až úplne zlá, ale nebola už úplne dobrá. Takže to mi môžete napísať do komentáru, ako sa vám páčila a či by ste aj vy chceli takúto parochňu. Lebo ja som vždycky chcela parochňu, keď som bola malá, nikto som ju proste nemala a tak som si spomínala sa na objednal som si parochňu. Nebol to až taký veľký zážitok, ako som možno čakala. Ok, prezujme sa na ďalšiu super vec a to sú, prosím vás pekne, tieto okuliare. Možno už niektorí viete, že to sú za okuliare. Ja som ich veľakrát videla vo videách od nejakých zahraničných youtuberiek, čo si proste objednávali tie okuliare tiež do tohto videa, že si objednávali random veci. A ja som si povedala, že ja si ich musím objednať. Sú to takéto okuliare, ktoré fungujú na to, že vy keď vlastne ležíte, tak môžete ako keby čítať knihu, keď ju máte takto pred sebou. Takto si ich dáte. A ja teraz vidím svoje nohy, lebo vidím túto proste dolu. Takže ona trošku to akože má taký, ako keby ste boli trošku mimo, hej, keď sa tak na nich pozeráte. A napríklad dám si túto krabičku, hej, teraz idem si ľahnuť, ležím a proste mám ju takto. Vidím, čo tam píše a fakt to funguje. Ale ako kvalitovo tieto okuliare sú z takého proste pevného materiálu dosť dobré. Toto akože je dosť veľká sranda. Keď chcem na vás vidieť, tak musím pozerať takto. Takže fajn, hodnotím ich 9 z 10. Poďme rovno na poslednú vec, čo tu máme. To je strašne super vec, to keď som videla. Proste zamierila som do takej kolonky, že veci do kuchyne. Nie. A je to prosím vás pekne panvička, lenže je to tak divno daná, že neviem, čo tam roztrhať, alebo... Dobre, trháme to. Je to takáto mini panvička na mini lievancu. A ja som si myslela, že to bude menšie, ale to je celkom veľké. Yes! Teraz už je síce večer, ale zajtra ráno si pôjdem urobiť jednu lievanečku a ukážem vám to, natočím vám to, teda vy to uvidíte už za chvíľku. To je strašne super. A boli tam na výber ešte asi nejaká žaba, nejaký neviem čo. Ale zobrala som si toto prasiatko, lebo je to cute. Keď sa mi z toho vydarí nejaký pekný lievanec, tak to budem fakt nadšená. Fakt je to pekné. To ako v minulom videu sme mali tu takú mini cute vidličku, s ktorou ale jem nejaký zákusok, ak máme, tak toto je proste taká istá cute vec. To je super, toho hodím tiež 10 z 10, 15 z 10, to je top. Takže teraz sa presunieme na to, ako si robím lievanec. Tak, máme to tu. Idem tam dať trošku oleja. Ok, myslím si, že toto je asi najlepšie, čo sa nám dnes podarilo, takže ešte uvidíme, ako sa to opečie z druhej strany. Lebo nezdá sa to, ale je to fakt zložité, akože už len prevrátiť. Akože je to cute, len je to miestami trošku spečené a nevyzerá to úplne, že tak dobre, ale už sa mi s tým tu nechce babrať, fakt. Takže, aby sa nepovedalo, idem dať na to malinový topping, aby to vyzeralo trošku dobre. No neviem, či to bude vyzerať veľmi dobre, ale... No... Tada, takto vyzerajú moje raňajky, veľmi krásne, myslím si. Ako podľa mňa by sa to dalo urobiť aj lepšie, ale to si nechajme na niekedy inokedy. Takže túto panvičku hodnotím tak, akože... Čo sa týka toho, ako vyzerá, tak hej, 10 z 10, ale pracovalo sa s ňou trošku blbo, takže by som jej dala iba takých 7. Ok, takže to by bolo všetko z tohto videa, ja dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, tak mi zanechajte like, ak by ste chceli náhodou tretiu časť. No a samozrejme nezabudnite dať odber, pretože ma to veľmi poteší. A my sa už vidíme pri nejakom ďalšom videu, takže majte sa krásne, mám vás rada. A ahojte!